Ja som sa chcel opýtať, že keďže vlastne Laco je už teraz na dôchodku, že či je za ten 13. dôchodok, alebo nie. Ja sa chcem opýtať, Laco, že keď už si teraz na to dôchodku, sleduješ letáky reťazcov, hej, že zľavové. A či ti to vypočítavali z toho košického platu, alebo z Arizonského?